Ďalšia vec, ktorá bola, ktorú mi povedal, je to, že má Forda F-150 Larianta, 24 ročník a že druhá rada sedadiel je skrátka obrovská a potreboval by vlastne zakryť aj ten priestor pod sedačkami. A toto je presne ono. Takto sme to vyriešili. Obrovský koberec dozadu, ktorý prekryje vlastne kompletne všetko, celú podlahu, taktiež s druhou vrstvou, ktorú dokáže takto jednoducho vybrať von. A nie je žiadne náročné takto, že to ideme prenášať. Jednoducho to môže takto zrolovať, pretože naša druhá vrstva, ako som už spomínal, je naozaj z kvalitných materiálov, takže sa to krásne ohýba. Zobere napríklad na vápku, jednoducho vyroluje, vysype, vyvápkuje a založí krásne naspäť. Nemusí nič sušiť, nakoľko je to z umelých materiálov, všetká voda sa z toho vytrase von, je to hneď tzv. Plug and play, založí a ide. Takže, milí zákazníci, nebojte sa, vždy ku každému zákazníkovi pristupujeme individuálne, tak aby sme zistili presne jeho potreby.